unboxing kníh z Vintedu. A došli tak zabalené ako mystery boxy. Dobre. Všetko ma to stálo asi, že 12 €, tuším. A no, najdrahšie bola asi doprava poštovné, takže. No čo? Jebe ti? V piatok som mal toto, stužkovú. V sobotu som ležal celý deň. Už je nedeľa. Už si spomínam, čo sa stalo. A treba na to rýchlo zabudnúť. Ale nie, dobre bolo. No, idem si potvrdiť prihlášku. A neviem... Bum! A to je celé? Mohli aspoň konfety ísť. Zavrieť. Predené. A teraz čo? No a chcem ešte príkaz na úhradu. Bestiu, tu musím zaplatiť peniažky. Je to vlastne kombinácia dvoch fotiek. Toto je jedno. A to je druhé. A to je ten istý dom. To si musím domyslieť tú hornú časť. Idem povedať, že čo je vlastne toto. Je to triptych a to je z fotky, kde vlastne cigáni takto žili. A akože je to že zaujímavé v tom, že rôzne v tom okolí sú aj normálne že jaskyne, ktoré sa voľne navštevujú a je to turistická atrakcia. Ale proste tieto sú obývané a to je také, že teda neviem, či ešte sú. Tá fotka je z 2016, takže neviem. Druhý, vlastne tento je prvý, no to ide takto za sebou. To je vlastne dom, to je vlastne náš dvor, kde som vyrastal, keďže som vlastne vyrastal na osade. Môj otec bol taký, že automechanik, hej. Čiže väčšinou bol plný dvor proste autami a súčiastkami. A to som mal tiež vlastne fotku. A toto tretie, to je vlastne kuchynka, taká časť vonkajšia.
to je taký rodinný dom kedysi a k tomu som mal iba čierno-biele fotky a čiže to už nie je v takomto stave, ako to bývalo. Ale tiež to vlastne zachytáva ten akože život Rómov. No a celé je to v takom štýle, neviem to moc spomenovať, akože taký nedokončený, alebo ako by to povedať. No. Aj to, že tam vlastne nie sú žiadni ľudia, ani nič živé, tak to tiež tak má taký zmysel, že vlastne tam akoby není život. Nie, že tam není život, ale skôr, že nie sú tam ideálne podmienky na život. Tak som to myslel.